Ivan, ne som hovoril o ten príbeh, Ivana nebola so mnou, lebo pozrela Arturovi, <hýstup> aké vypredávajú veci v tom detskom oblečení. Už tam... Stav... Nie, no, no, hej. Simonka to miluje tam obrovské. Nedokážu stíle. oni prejsť okolo, to nám je normálne že... oni majú malé počúvaj, však minule, počúvaj, boli sme na tom červenom... A majú malé botečky. Kámo, boli sme na tom červenom kameni. <laughs> Alebo hoci ide, sme v Tesku, a však aj na kamenom, čo je to fnf -ko. A idem kúpiť, a citronový by som mala niečo kúpiť. A hudakový, kúpi, a lužinovcov. No, oni že Oni, ja, že... sa, aká malá A, a, teraz nepostupuje. Ahoj človečik, práve pozeráš zadarmo pol hodinu z epizódy, ktorá má o kúsok viac, väčšinou tak hodinu a pol alebo až dve. Ak by si to chcel vidieť, môžeš nás podporiť na patreon.com lomeno nebezpečný obsah, správne, že? Ne, akože je to kde? nebezpečný obsah. Nebezpečný je? obsah, a. Lomeno je tá čiarka, bodka internet fantázia. Fun. Alebo ak toto video náhodou už má napríklad 4 týždne, môžeš sa stať členom na YouTube a za pouhých 299 mesačne si môžeš pozrieť z archívu všetky staré epizódy. To sa oplatí. Ba! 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 Ty si dostal si ma, dostal si ma. Dostal ma, priznávam. Ča, ča, ča. God damn you, all to hell. Toto Frankové bolo čo? Všetko je ready. Môžeme ísť? Mhm. Dobre. God damn you! hell! Čaute! Čaute! Vítajte pri ďalšej epizóde nebezbežného obsahu! Koľka, Frank? 98? Nie, Kubo, Kubo, nie, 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 hneď. Už sa veľa ľudí stiažuje, že strašne ukričané. Už akože máme normálne na chodia, že dopisy. Nie, že e-maily a takto, ale na, že vlastnoručne napísané. Na listy. Ano. Ano, De, Patreon, listy. Áno. Áno, máme Patreon schránku. 97. epizóda. Je. 97. Ja robím ten ultrazvuk. Au! Á, ah, to ma bolelo. Ľudia na 60-to cítia. To, Cítia, psí teraz u ja, teba. Bož... Frankovi anus sa rozrezal. To je taká, keď robíš kolače. Dveriťky má. Čaute, čaute, vítajte v našom osobnom pekle, je to teplo. A... Nie je to až tak teplo. Je, že je to dosť teplo, ešte stále, kámo. Ešte Vonku je stále. horšie teplo, na je už... Ježi, ale že už... Ešte, ale nemalo už končiť leto ináč? Nemalo toto... Myslím, to, že to... takto sme začali posledné dve epizódy. Presne, týto, že... Nemalo už končiť leto? Hey, Ivana teraz bola, že letou, ale to už je za nami. Vyšla vonku v tých dlhých gaťoch. A normális... mala bundu dneska. A mala bundu do pote, na dom takto kočikuje, takto je to Ak by som, by som, je moho, ak by som je mohol, poradiť, že pozrieť si pred tým počasie. Ona nikdy toto neurobí, ona vždy si pozrie no. na telefóne. No. stojí 2 iPhone, metre... iPhoneové počasie, čo sa no. mení, že každý 14 sekúnd. 2 metre stojí od balkóna, ktorý môže otvoriť a vysť von a zistiť, ako je ona. Jhoj, mala, mala by robiť ako, ako dôchodcovia, ktorí vlastne tiež sa chodia stále pozrieť na teplomer a vonku, aké je počasie. Akože neplánujú vysť, ale chcú proste vedieť, že aké je počasie. Ale že pozrú sa, že joj, zima je. A nič. <laughs> Žábo, že joj, teplo je. A nič. Proste takto, že neutrálne teploty sú pre nich najlepšie. Ale no a to je len aj tak, je že... taká úplná. Keď je príliš teplo, tak minžuje. Keď je príliš zima, tak minžuje. Proste nezavďačí sa veľmi byť počasím. Ale to celkovo sú ženy také, povedzme si otvorené. Frank, dneska vieš, čo sa mi stalo? Dneska veľmi mizogína epizóda. Dneska, áno, ale nie, vieš, ale hej, bude vlastne, lebo mám problém s dvomi ženami zatiaľ za tento týždeň celý. Prvá žena bola dneska, Frank, okolo mňa prechádzala pani Ježiš, to proti smere do zákazu vjazdu. My vystupujeme z auta a len kričím... A Kubová tá nová vec, že musí každému niečo povedať. A ja len kričím na pani, že pani, pani, že to je zákaz viac pomáhať. Normálne som išiel, že pomôcť lebo zastala, pozrela sa Bola do tej, do tej odbočky pomikové, úplne. a potom, že ide. A že ja pani, pani, že to je zákaz viazdu. a ona sa na mňa pozrela a čo a nie, išla ďalej. Nie, povedala práve, že nie a čo, ale že no a... Ja, to no bolo a? Ešte, ešte lepšie kam, že no a je úplne, že... Tak to v malej fabrike, no, a? no a? a išla si ďalej a išla na kruháč a na kruhači išla do proti smeru. Čo si kok do proti smeru na krúhači. To už nie. Ale potom vlastne sa vrátila a už aj išla dobre už išla dobre potom. Akože niektorí ľudia, ja toto nechápem, akože napríklad, napríklad tí ľudia, čo cúvajú na dielnici. A je im proste... Cúvanie na dielnici. No, že, že mysle no. odbočku a vie, že proste 20 km nemá ďalšiu, tak zastane a začne cúvať. Začne Ty cúvať, cúvať ja, náspäť naspäť. im To, tým je, je, ako... oh, systém, to mi vole. pripomína niečo cez víkend som bol vo Viedni. Ja, že to, ako som ja dneska zastala, cúval potom do tej ja, Ja, to bolo tiež smiešné. Kubo nechal dneska pri Markize v strede cesty auto, dobre, že niekamo. kámo. <laughs> <laughs> Jak novinový stanok tam ešte mal nechať, že príde hneď. <laughs> Presne, že ideme z Markizy, ideme z Markizy. ja nemám hicky pri sebe. Ja nemám ani prístrojček, Jak... tak som to tam nechal, ale normálny kvík tam niekde tam. To bolo, to bolo, veľmi podarené. A pôjde. Však celá plná není to, nás učili na... to je prvá vec, čo mi chlap povedal v autoškole, keď som mal prvú jazdu. Čak poď, môžeš doľava, plná není múr. Čo ti je? <laughs> mňa mňa učil ako šoferovať a zároveň sa kúkať po dievčatách. <laughs> Aj. Okay. Ja som, keď som mal autoškolu, tak uh, vlastne som išiel tú jazdu, ešte bola zima a v tých kolajach som bol a zvonil mi telefón a som ho zdvihol na autoškola, typek. No, nie som si úplne istý, že si teraz že išiel úplne predpisovo, aj že ááá, sorry. Som ešte ten Sony Ericsson, ten taký uh, veľk, väčší displej, tam taký čierny bol a... Maličké ťap-ťapka. Stre, hej, strieborný taký ten. Hm. A čo Oličný. sa ti vo Viedni stalo? Ja, no išli sme do Viedne. No, dobre. To a... no, je krásny príbeh. to je To je výborné. A zvyšok To je sa výborné. Čo máme? To je cestovateľ, normálne. My... A, to vidíte. Ide hore, vidíš. pu, pu, pu no, pror, Dám pror, aj tie nálepky, že všade som bol. Jasné, dnes, hashtag dnes cestujem. Čade, no, ja... Všade, doslova, fotka bilióna. No, dobre, ale ako, akože dal som si, no že... Nechcel sa mi kupovať dialničnú, no, lebo to je na 10, na 10, dní 20 eur, hej, a mali sme tam ísť na pol dňa. Vieš, že tak, kad No, ja, hej, to? že išiel Ves... som tými cestami fishament Fisherment je de posledná dedina. Neviem, dal som si proste normálne, že vejsť, aby som nešiel cez diálnice. pohode, všetko ideme. 15 minút od Viedne, že nejaká, že za 120 metrov budete odbočovať. A išiel som a zrazu, že a tá odbočka už je tu a mne stále ukázal 90 metrov. Čiže do že zle som, ne, mm. Že neodbočil som tam, kde som mal. A zrazu, ale našlo mi cestu a že a to je ešte kratšia. Kok... Neocítil, neocítil, som sa, na diálnici a že dopiť. A chápeš, ja, ja, moja kľudná povaha. Mm. A ja že ja to je. Uh, Simonka, že okamžite, že kupuj onu, že dialničnú, lebo však nikdy nebieš a ešte stále po dialnici nás to ťahalo. A kámo, potom nejaká ďalšia odbočka a tiež sa zle odbočil. A zrazu som na švechate, na letisku bol, kde ľudia vystupujú že čo ti je. To je úplne, že celé zle. <laughs> ja som bol že v takom uh, strese, lebo akože nevedel som a že listok si musím vytrhnúť a tam celý ten obidieš. Miliarda aut tam bola, čakal som, že koľko sme ani tých 10 minút, čo máš tam zadarmo, že nestihneme. Aho. A potom sme nejak, nejak prišli doviedne, ale akože už som pokazil náladu celému autu. Aspoň Simonka mi tak povedala, že... No, to, že keď si nervózny, pokazí všetkým náladu. No, ty vieš, ty, ty nevieš ale byť vie... nervózny sám. Ty nevieš byť nervózny Jakže, Ale nikomu som nič nepovedal, iba som pýtal na pra, navigáciu. Ne, on to všetci musia počúvať, vieš. A čo, akože komu to má, tak nemuseli byť so mnou v aute. Ani nechceli, podľa mňa. Mňa akože, podľa mňa. Odviezol som ich v bezpečí. Aj, z... za, za akú cenu dámko, takto doteraz. Nie. Počul som slova, ktoré... <súdň> akože, niekedy ti taká nadávka vypadne, že ani nevieš, že to vlastne že existuje. Že sám si povieš, že... Ja, som... Povie, že, fú, to ja to, som tiež roky teraz, nepoužil. Ja som teraz pred mamou zanadával, šoferoval som ich z... do Martina z Martina a tiež som išiel, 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 išiel a pozerám odbočka iba tak automaticky. A, tak, a mama zase tu iba. Hm? Inak som ťa vychovala. <laughs> <laughs> a je taký ten... No? <laughs> a som bol taký, že ráda, že ťa <laughs> A ja som, že ja som sa snažil nenadávať, lebo tam bol Damian, čiže... Si nadával? No nejaké dve nadávky mi utekli už, ale akože keby tam nebol, tak je to asi na, že vystúpim z auta ako Hulk ho rozbijem celé a poskačem po ňom a no vlastne uškodil by som sebe. Ja, som, ja sa bojím vždy chodiť na švechat a už teraz už som Ale ja som to... nechcel ísť ani na švechat, to je na tom najlepšie, no. vieš, že ja som, som to minule to minulé, Toto mamina že viezol som ju na švechat, ten klasický, ten raný jej let, že čau kúpko, na letisko, je jasné. A potom povie, že 3.30 ráno. <laughs> Čiže musíme vyraziť o jednej. Aj. A, donesos, a ideme tým fišamendom, ideme všetky tieto bergy, všetky tie dediny a už sa dostaneš tam a odbočka na švechat a bola prvá odbočka na švechat. Ale mama tam, že tam je upflung, tam je aplung, že po túto a že mami, že nie, že mne tu navigácia ukazuje až tam tú ďalšiu. No aj po tú, po tú, po tú. Hon, a... Mami, prosím ťa, jakú prestaň! Ja sa ponáhľam, nemôžem si to... Ale dobre, OK, tak som odbočil a na niečo. No jasné, akože toto je iná žiada. Že veď ľudia aj. majú už vlá. A, a mama, tak nič. No, mal si pravdu, kde teraz najbližšie sa môžeme vrátiť? A ja že neviem, dostaneme pokutu, či všetko toto. To. Môžete ťa začať presvieťať, že otočto na začni súvať na diálnici a za vami Frank. <laughs> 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 je to extrémne, to je nebezpečné, proste, čo si blázol. Hej, hej. Je to, no. Tak ako je v protismere tam tiež. Sa nám tu, ty mení toto na motoristický oný podcast. Ale <laughs> vždy... na chvíľku. A, na chvíľku, také sú situácie. Ale akože, no, Vedenie pekná, ale akože nasralo ma to strašne. Ale, ale hlavne vejsť, vole, ukazujeme, za 120 metrov odvočuješ. Obišiel som to a zrazu už je že ty si dobrý koko. Ako vejsť, neviem, či je to muž, či žena, ale nasralo ma to úplne. To si vieš nastaviť. Nemám tam uh, zvuk zapnutý. Ja Bo si neviem. sa volá Jacek. Jacek, ja aj po máš, že je po polským je že koko so samom trnkom, keď sme išli minulý rok do vlastne, že Prešov, Košice, uh, Bardiejov a mal... Uh, Popolsky, tú navigáciu. Kšenč, kšenč vpravo. A na Ronde. Na Ronde, hej. A ty ale Normálne celý čas. On má zapnutý, že celý čas tú navigáciu. Nie len, že nejaké asi dôležité zákruty a takto, že celý čas ty vole minžovala nám Popolsky, tam ženská. Tak myže sa tam má v hebrejčine navigáciu, aby sa udržiaval v hebrejčine. Po forme, hej. A pritom nevie. tom nevie. Doslova nám vidí, že mu to povie chalom. A myže sa a potom hľada značku. <laughs> že je Bystrica, ľavo, pravo. A... a... bola taká navigácia, že Snoop Dogg to nahovoril. To by mohlo byť celkom dobré GPS od Snoop myslím, To myslím, Tom Tom malo takú akciu. A Albo Strašne veľa mali nahovorených. Hej. Ty vole, to jak dlho musíš nahovárať nejakú GPS-ku, keď to ideš? To všetky slova. Dej to je to pohode práve, Ako že to je celkom to, finite pool. Je Povieš je všetky evidente. slova, ktoré sú tam a to je dovedené. Nehovoríš no, to názvy. Už... Mm -hmm, no, ja, ne, to, to, to je bol aký prúser, kámo, keby musíš nahovoriť všetko, čo je na svete. Ej, určite niekde Snoop Dogg bol, že pukanec. <laughs> nie. Bela. Viedeň, uh, Marie a ona, že tieto dáva. Armádneho generála Ludvika <laughs> Svobodu 13. Armádneho generála Ludvika <laughs> Svobodu 14. <Uf. laughs> Uli, ulice, ulic, myslím, hovorí len, nie, nie, len, zo pár navigácií. Ani nie všetky hlasy, ktoré si dáš, hovoria ulice. Ne, no ani nemajú prečo, pre Boha. Ne, to je bolo keby toto, že musel... To už vodiť. musí byť generated. To už musí no, byť no byť anglic, určite, anglická čo. hovorí aj ulice napríklad. Aj na Ale to povoričku. už je generát to, to nie je nahovorené. už je... Hovorí za, za cesta. <laughs> no hej, to sú presne už tie, že... zahnite Fľapo. A to už není ani ľudský hľad. Typek musí byť taký hrdý na to, vieš, keď ten, čo nahovoril tú navigáciu. Ten prvý? Uh -huh. OG? To som bol ja. Všetci po mne začali opakovať. A GPS nač vzniklo ako... Nač GPS je halus. Vieš, že GPS zadarmo pre celý svet ponúka Uh, americké letectvo. No. Pre celý svet. Aj Doteraz to bolo ináč vlastne v rukách letectva a teraz už to má tá nová Space Force, čo už založil Trump. Space Force. Yes, Space, Force. Space Force je kamo seriál, so Steveom Kerelom. <laughs> okay, a vieš, že to je naozaj? Space Force. Áno, majú ešte teda to isté logo skoro. To ty nevieš? Frank, tak, vieš? Tak toto neviem ani ja. Počkaj, Space Force. Vy ste jebty to ako prvé seriál. Je, je naozaj sný Space Force, ktorý sa založil. Majú veľmi podobné logo no, ako vidím, ten seriál, seriál. Zrušili Space, ho podľa seriál. Space Force. A ten seriál Space Force si robí pítešte z Trumpa. United, v, to ste... to? United Áno! States Space Force. United States Space Force. Monkeypox Information Leadership Photos. To je to normálne. Vy ste, je normálna, vznikla Toto by mi ďalšia... nenapadlo v živote, že takéto máš, niečo existuje. Máš, eh, air, eh, ja, čo to máš? No máš klasický, máš Mariňákov, air Force One. potom máš Air Force, potom máš eh, normálne vojsko a vzniklo Space Force. Proti čomu ideš bojovať? Proti meteoritom? Proti po, Rusom armagedom? a proti Číňanom. Ako Space vo vesmíre. Dobre. Celý ten seriál... Prišlo mi to, že je to seriál, ty kokos. Je, že skoro reálny, ako že hej, nestrieľajú po sebe na, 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 na tomto. Aj Hral tam nie. Steve Carell ako to mám brať, že je to poľa <laughs> skutočnej udalosti. No a ten seriál si ešte robí srandu, že tam je prezident, ktorý komunikuje iba cez tweety. Hej, ak, hej. Si, ak si pamätajte, tak v tom seriáli oni vždy idú si pozrieť, že ako je na tom prezident a ten jeden, ten taký, čo hral John Ralfio, čo hral, hej, tak sleduje telefon, že čo dneska potus, tweetne prezidentov of the a... United States. Ináč ja som kedy si rozhodol, že, že, že čo to je potus a potom som vlastne, že prezident. Toto na... Vy ste nevedeli, že existuje úplne naozaj Za toto to sa v... nemôžeš na nás znevať. <laughs> Za toto to, to sa nemôžeš nevať, kamo, na nikoho. Ako, ja sa nevedám, som prekvapený, lebo je to nová odnož najsilnejšej armády sveta. To je kto teraz? No, USA. Je najsilnejšia? No, na papieroch? No. No, no, majú najdlhšie trvajúce vojny mimo jej krajinu. Hej, to je, no, akože, ak, hľadáš hľadaš najsilnejšiu armádu sveta, tak choď USA a potom choď to. Čoho je súčasťou USA? Akože... Čiže oni sú vlastne double silní. Ale teraz aspoň sa využije tá Space Force možno, lebo ideme na mesiac zase sa vrátiť. Zas? Na kero Artemis však One. však už tam boli. No, áno, ale ide tam, chcú tam spraviť základňu. Ar- tam nechal. Hey, hey, hey. <laughs> <laughs> ja Artemis sa volá, myslím. Potrebuje 90 miliard. U, už, už ju dvakrát odložili, neviem, teraz som si istý, kedy vlastne naozaj štartuje, alebo prvá, bude unmanned. Základňu na mesiaci chcú robiť, a to, že akože nejakí typci tam budú, že dva mesiace žiť. No, ako ISS máš proste. No. Tam, funguje normálne, že... To je ISIS, na, to na troj, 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 troj týždňových či... Nie, počkaj. Aj, to... viac, lebo sa sa... bol najdlhší. Nie sa tak často zase do toho... Stodňový bez... te, ale, ale pointa, bol... pointa, tej mesačnej uh. základne je, že odtiaľ termínu. sa budú oveľa ľahšie robiť lety na Mars, alebo hociaké zásobovacie a všetko, lebo... Z nemus... Zásobovacie, lebo lebo nemusia... Koho chceš zásobovať na Marse, ako? Ne, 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 koho chceš zásobovať z mesiaca? zásobovať mesiac. mimo, alebo čo? Čo, však nikto nie na Marse. To tam je. No teraz momentálne. Roboty. Štyri roboty, hej. No. Hey, koko, ako ich chceš vieš čo, tu som ti na napolítanku. Ale do... chápeš, že, že, funguje to väčšinou tak, že postavíš si základy. Veď a potom hej, ale akože... Hej, ale to nebolo také vtipné, vieš. Že... Nie, ale je to, je to jednoduchšie hoci čo poslať z mesiaca a, a zasobovať zásobovať rýchlejšie. Lebo nemusíš ísť z poštu, zásobovať rýchlejšie a zároveň nemusíš proste prekonávať tú, tú zemskú gravitáciu. ale neveľa, na palive a na ja. veciach. A na, na tých zbytočných Také tak a tak. No, akože, ale... naj, najideálnejšie by bolo, keby sa im tam podarilo proste spraviť takú základňu, ktorá vie produkovať veci. No a teraz, kámo... Bol by no, spraviť no, taký ne. veľký mostík iba. No vieš? a GPS-ko teraz spravuje Space Force. Zadarmo. Free for all. Amerika spravuje GPS. Kedy si bola taká... Všetku tú miliardu satelitov, či koľko to je... Za 50 eur aplikácie veľa, proste. Ich je strašne veľa a oni to všetko spravujú. No a majú teraz normálne, že oni majú zbranie. A to založil Trump. Uh -huh. A ľudia hovoria, že to bol zlý prezident. Vidím. Oni majú zbranie. Majú špeciál. Teda takto. Týpek, že dozvedeli sme sa o tom, že jeden z našich konkurentov, čo je Čína alebo Rusko, majú satelit, ktorý dokáže dojsť ku satelitu Frank, otvoriť sa a spapať ten satelit, ktorý chce spapať. Tej satelit. To je doslova z toho seriálu. Hej, úplne. To je literally z zo scenáru, ty kokos, vytrhnuté. Ale škoda, že ten... A hovoril to trojhviezdičkový armádny generál, ty kokos. Mal takto výložky, že nebolo miesto na ňom. Hovoril to absolútne vážne. Hovoril laser guns úplne otvorené Už teraz máme zbrane, ktoré vedia zne zneškodniť väčšinu satelitov ktorí sú na obežnej dráhe. To ide Dojde, malý satelit, robí bzium. Ti nás, a že dlho vymýšľajú ten zvuk, jak to bude znieť. Vo, vo vesmíre? Pipiu. Vieš, že je laser. Nijak. Nebo neviem. každý laser. Tak to je dosť napiť. ja som zvyklad, že laser robia zvuky. Ty by si bol, že a ide k nám laser, páni, a ty, že... Ne, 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 neviem, sam, piu -piu. Ja, ti, už, už ne, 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 Pani odrovnali nás. Stratili sme a, spojenie so zemou. Možno preto čítam... som nepočul pepiu. <laughs> čítam, oni hodne majú na starosti aj space fans. Space fans? To je ako only fans? Nie, ako... Plot. Fence. Vesmírni ploty. Áno, sa kvôli tomu im Trump dovolil. Aby sme držali preč vesmír na Mexiko. <laughs> <laughs> OK. Zajímavé, no. Jo, a oni normálne, že free of charge pre celý svet spravujú satelity GPS. Čo sú bilióny, kámo. Akože, hej, ale... Na, no, oni to tak, takto to funguje, ale vždy. Napríklad, prečo máme internet? Áno. Aby sme mohli čerpať Lebo, lebo armáda potrebovala že... schovať svoj tok informácií medzi obyčajným plepsom, tak proste tak poďte využívať našu sieť. Ja by bol čakal, že z toho bude TikTok. No, že už aj lutujú ten krok. Že, ale... Keď vidie ráno, tele ráno tancovať do piči. Na zdravie, na šťastie. Ďakujeme. No, tak som vás niečo naučil. Existuje Space Force, nemáte začkálení, aj teda plebs, aj všetci ostatní, máte to, je to naozaj sná vec. I, pozrite si. Kámo, som... Odkedy vyšiel ten seriál, fakt som si myslel, že to je len pičovina. Veď oni podľa mňa reagovali presne bol, na to. Ten seriál bol, bohužiaľ, mali iba dve série. Oni no, podľa mňa reagovali nemyslel. presne na to. Hm. Lebo to je proste na trampa písaný scenár a celé je to proste presne ohľadom toho, že why the fuck. A keď už, tak okej. Okay. čo to je? Lebo to bolo veľké halo, že Trump oznámil, že bude Space Force. A všetci, že čo, lebo tí kokos ideme bojovať proti Marťanom, alebo druhá varianta bola, že a OK, čiže ho zasvetili do UFO, do, do tajomstiev ako prezidenta, dostal clearance, alebo že what the fucking fuck, nie, to snad si robíte srandu, že my nemáme Space Force. No. Keďže vlastne teraz už... A už teraz nemusíš byť prezident, aby si, už, už, si vedel, že UFO je naozaj sme. Česranda napríklad. Mm -hmm. No. Dobre, takže toto si, toto si pozrite, pozrite si. Aj na YouTube som to video rozhovor s tým generálom. Robil to Insider alebo niekto takýto, dajte si proste, dajte Space Force General interview a nájdete to. No, take Boli sme cez víkend ešte na hrade Červený kameň. Bolo to celkom príjemné. Komunizdi! No, áno, áno, videli sme tam akože ľudia, emócie, príbehy, všetko super. Zo som aj nevidel, že, aj, že ideme platiť peniaze že vraj každý, prv, každá, každý prvý víkend v mesiaci alebo nedela v mesiaci máš zadarmo prehli, prehliadky hradov. Že kde prídeš, takže neplatíš vstupné. Iba dve eurá sme platili za to, že fotky uh -huh. a máš zadarmo tam prehliadku. Sú to okay? Ďakujem. A akože no dobré, že pekné milé to bolo a potom sme ale kamo išli ste do reštiky najesť. Čo pekné mi je to celú akože obhliadku hradu historického. So no. strašidlami, so všetkým tým týmto... S, inštaláciami. Palfiovci tam byvali. Dobre, to bolo pekné, to bolo. Čo, ka, ľudia nech sa idú pozrieť. A čo ti mám akože povedať? No, na, emo, to, ako si sa cítil. Aké je to fascinujúce, ako ľudia vtedy mohli tak žiť. Ako na teba je dych... to strana aké mali hajzle tam, že... Bola no, ženie. vidíš, niečo, niečo, niečo <laughs> z... Akože mali suchý to... hajzle, že iba otvorené dvere a dole to padalo. A mali aj bidet. Beat it, beat, yes, it, beat, it. beat, it, beat it. O, mali že si otvorila, a si Rytku si tak už Ale mali tam aj, že, že, máš nejakú komodu a šuflík si odtiaľ vyberal mm. <laughs> tam hajzel. To bolo akože celkom funny. No a luxury to, akože to boli šialené to boli týle, no, ale, to musel aj, chlap vymyslieť. Ale bolo to tebe. gigantické, ty vole, a aj tak, že to predávali a mali tam aj vlastne, že ten Palfi tam bol. Potom tam ešte kto bol. No, že, to je, no, mali tam zaujímavé no, ne, zbranie, tie pušky, čo vyzerali kámo také, že vtedy vyrezávali mňa, že každá puška, že bola iba jediná na svete. Ano. Tam prišli, že kokos no. tam, že, aby si mohol flexiť. Do tej gany boli tak, že v lesne mal si funkčné zbranie, Predajme tomu vojsko, obranovať. No a, a to vlastne neboli. A potom si mal panské zbranie a to boli proste na, fakt, Alebo Na polovníctvo. Na alebo polovníctvo také. fakt krásne... Ako, alebo ne, jedna, či, do, či, do, či, fakt, že asi trojmetrová tybola vyzerala byť. Že tak to neviem, či by som cel, Ono to bola tá halus, že oni... Printa. Ešte predtým, ako sa vynašlo barelovanie hlavne, čo ešte vtedy nebolo. Prečo? Dražkovanie hlavne. Aha keď máš záber na začiatku Jamesa Bonda, sa pozeráš cez tú pištol, tak vidíš, že, že, tá hlaven hlaveň má vyrezané drážky, také rotujúce. No a to je kvôli tomu, že ty vystrelíš náboj a ono ho tam, ako je ten vzduch, tak ono ho začne rotovať a vystrelí ho šialene rýchlo sa otáčajúci, čo znamená stabilný. Plus ešte je to lepšie na kameru ide to doslova, ide to rovno, lebo sa to vrti a má to vlastnú osu a akože... No. A e, tieto staré, aj gambitky, aj proste flobertky, aj všetky tieto... Môj e, striko je súdny znalec v odbore zbrane. Čiže som povedal v tomto. Flobertky a gambitky a všetky tieto zbrane alebo daj mi tu aj kresadlové zámky a, a, a všetky, celá táto fajta. Tak vlastne oni nemali, to bolo dávno pred dražkovaním hlavne, čiže mal si osemhrannú rúrku väčšinou, ak si si všimol, že to boli mm -hmm. také osemuholníkové. A vnútri si mal približne urobenú proste okrúhlu, dajme tomu dieru, ak pán Boh dal. Ak nie, tak to bolo stále ešte osemuholníkové. A ty si tam narval ten prach, narval si tam tú gulu, narval si tam tú zápchu, vystrelil si a v tej hlavni tá gulička išla ding, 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 ding. ding. A keď vyšla, tak ona kľudne, ty si vystrelil a tá gulička išla tam. Mm. Reálne to bolo, že... Preto aj boli také, že dojde 30 typkov, postaví sa proti 30 typkom na 20 metrov, všetci vystrelia a všetci... Ok, nič, zabijame znova. Lebo to bolo proste... Mostly useless. Bolo to výborné, keď si mal napríklad šrapnelové strely, to je geniálne. Narval si tam 30 malých guličiek, jak taká brokovnica. A to bolo výborné, lebo to si chcel, to si ro mal rozstrel a fakt pre tebou, hoci kto stál, tak bol jak rešeto. Mm. Nedávali dávali sa guličky, ale častokrát sa normálne dávali pliešky, kusky, kovu, klince, drôty. Len že... si to tam narval a modlil si sa, že si to neucpal príliš, a neroztrhne ti to hlaven do teba. Akože mne najviac akože najkrutejšie zbranie aj tak z toho obdobia prídu, čo si mal na reťazi tú gulu. Kámo, to keď... A tá je najšitnejšia zbraň, ale... Tak dobrá, ale keď si niekoho trafiš, tak reálne ho poje... Hej, ale to, to bola zbraň sedlače. Dobre, ale akože mám jedno, keď ku mne príde niekto, kto z metra netrafí ma puškou a ja mu drp, drp touto gulou po hlave. Hej, ale s mečom si stále lepší oveľa s mečom si oveľa, oveľa lepšie. Aj s halapartnou. Z naj, najúspešnejšia zbraň všetkých čias. Svetelný meč. Nie, je... Laser. Palica. Stick. Pointy stick. Doslova s trojmetrovou palicou, ostrou, len čo ty si zastruhaš, vieš urobiť, že väčší damage, ako ten chlap na druhom konci. A ešte, konci je, ešte výhoda toho je, že keď už je na zemi, môžeš do neho šťuknúť palicou, to sa robí na mŕtvoli, že či je mŕtvy. No, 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 že... na hryby môžu ísť potom. Hej, dneska som zabil 6 ľudí, ale teraz by som aj troška si dal nejakú hubovú polievku. A, dubáčik! bočke, Kuriatko. No, no, to je po, po Pozrieť zo spodu, vieš, on je, že <sínt> po, pohode pod hubie. To boli hala, všetko toto, to bolo desivé. Keď zrazu na teba 5 chlapov začalo mávať z 5 metrov, tak to ti doxich, to do... A, a ty si sa pozrel na ten metrový meč, okay, fakt. Nemám, nemám dosah, nemám rič, nič, nemám na nich prst. Ale na to potom boli vlastne odpoveď, boli ťažšie meče, ktorí vedeli kaziť tie halapartné, ten bastard sword, 1,5 ručák, tak ten už mm -hmm. bol potom. No a celé, celé toto. Ale akože... Ja osobne mne sa vždy páčilo no Morning Star, Palcát, Máš tyčku a na to... Tak to, to, čo hovoríte, je len s tyčkou. No, no, no. no toto, o tomto ja hovorím. Morningstar. No a to, boli, to bola seriózne, krásne... Nie, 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 toto máš. Toto je Morningstar. Však o tom to hovorím. A toto bola... Ešte ja som tu reťaz tam... Ho, to bola pánská zbraň, to, no, lenže s tou reťazou to mali, že sedlaci a tak, lebo sa to vyvinulo z mlatu na obilie. OK. No, a aj to. Do, do ktorého si dal klinca a mal si to. Ale toto bola v podstate pánska zbraň, ktorá sa vyvinula zo žezla a používali ju uh, heavy knights. Doslova tí ťažko, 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 odenci, ťažko odenci, ktorý proste z konia si išiel a meč sa ti plietol. Meč bol napíšený a s týmto on si chodil a len si rozrážal hlavy a keď sa dali dole a mal si bojovať proti Heavy Knightovi, tak meč ti bol napíšený. takto a sklozne sa. Sklozne sa. Tu sa sklozne. On bol celý proste... No, nemáš ho ani keď nájdeš o, obranu, že náhodou by si ho pichol tu, má tam stále tú kruškovicu a mm -hmm. proste všetko toto. Ale s týmto si vedel chlapa utlcť, proste utlcť. Tie big, špice big, big a všetky pan. tieto kocky si ho vedel tak utlcť, že buď mu začalo odpadávať um, uh, brnenie, alebo si ho tak polámal, že proste chlapadol. Najlepšie bolo, že keď si mu fakt je 3-4 dohelmy a ten posledný prešiel a proste ale. Ja by som nosil za sebou piesok každý vždy som mu piesok hodil do očí. Hm? Takže, za mňa kúša. Kuša je super. Kuša. Kuša staré... bola vyrobená na to, Veď, ale... aby proste si došel ku chlapovi vo full brnení ang anglickom, prestreľil ty vole, ho. a prestrelil ho durchem durchem. Dur Dobre, a... ale kedy si sa tá kuša nabíjala 30 dňov. Aj teraz. Traja ju nabíjali. Nie, na to máš hak. Šlapak. Máš šlapak. Ale kedy si také neboli. Ne? A, boli. A hlavne, a boli. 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 A boli, boli. Máš naviak. Aha, okay. Už, vieš čo, kuše mali naviaky hneď do začiatku, lebo kuša sa vyvinula v podstate z, z trebušetu veľkého, ktorý mal sám, na, teda nie je Trebušet, ježiš, jak sa to volá. No Trebušet je katapult. Trebušet je katapult, no čo je tá veľká kuša, ako na kolískach ideš. No to je jedno. A e, on mal už od začiatku to malo, mm. oni to len zmenšili a ne, ak si to nemal, ono nie, nikdy si to, ne, nikdy si to nie, nemal. Je úplne hlúpe, to, to je máš len z hollywoodských filmov. Ako chlap si dupne na to a sám si naťahuje kušu, lebo to bolo, tam fakt si proste... To, to je mega sila, nie? Dal prístroj, je, si prístroj, si... K k k k k a mal si to. Je to oveľa rýchlejšie a to, to bolo, to je proste... Kuša bola niečo ako vynález, z pištole. To bolo proste pro desiver jadne aj keď to sa hovorilo aj o dlhom luku. Tiež, anglický dlhý lok bol tiež určený na to, aby proste e, zneškodnil full na neviem koľko, na 50 metrov ťažko denca. Ja som kúšal prestrojil lok raz u, u, takého typka vedľa šťavnice, čo robí historické zbrane. Šlávka sa volá, veľmi dobrý chlap. A my sme sa tam ako decka chodili hrávať, lebo môj strika s ním spolupracoval. A nechal na strelec kúše a pamätám si, že som Pim! a preserul som okno a to nerozbije okno. A to je dierka, hej? To nechá normálne malý link, proste iba nice. dierka. To je brutálne. Kúšal by som nechcel dostať, ale na, na druhú stranu je to tá jedna z tých lepších smrti, lebo to máš proste rýchle dobre. Fakt ako, že sú aj oveľa horšie, že proste máš prepichané brucho a zdochy tam ešte 20 hodín proste. Hmm. Nič moc. Alebo niečo podobné. Alebo len presne, že ťa chlap vtlčie do toho brnenia a nechá ťa tak, keď už sa nemôžeš hýbať. A len proste sa v podstate, neviem, zdochneš na vnútorné krvácanie. Boli sme aj na sokoliarskej show. OK. Mali tam sokolov. What the fuck? Mali tam pe pekné, pekné e, vtáčiky. A čo tam, myšiaka sme videli tam vytrenované. Myšiak horný. No. Ten je, ten aj Damianovi dal mu šiltovku nejakú a na hlave mu chodil. Mm -hmm. Koľko tie malé kuriatka, lebo oni že všetci, že kurčatá, mŕtve a to im tam hádzali. Bol tam sova, tá najkrajšia sova, jak sa volá? Sova pálená? Tá, tá je oný čo má. Sova pálená. Áno. Alebo plamenka čo... drémavá. Asi to na p, neviem, žltá pekná. Odalšia najkrajšia na svete, že Plamenka drémavá asi. Myslím si, že skôr to prvé. Čo? Viem Sovi. Viem aj zbrania, viem aj Sovi. No, tak prepáč, že mám všeobecné vzdelanie. Toto nie je všeobecné vzdelanie, to je niečo naviac. Som konzervatorista. My nemáme všeobecné vzdelanie, ja som to sám doplnil kadecate potom. No a už bude aj polodinka a Čo? tak poviem ti potom príbeh, ktorý sa nám stal v reštaurácii. Uh -huh. A... tak. No lebo že už, už Frank ukazuje, že čas a že dali sme... Čiže vidno, mali ne? by sme začať už tú normálnu časť podcastu. Hej, toto bolo, bolo, úvodné... toto bolo také príliš slušné. No povedali sme pekné veci. Ja vám tu ženu, čo ti vole ma predbehla vo fronte na OG Sir. Ježiš, OG ja Sir? Oh, to ja ti musím je povedať. Taký reper. No, dobre, dobre. dobre. Uh, ďakujeme vám veľmi za sledovanie, nemáte veľmi začal, bolo nám cťou, ešte raz nemáte začo. A nemáte zač, čo. A nemáte zač nemáte, začo. Ne, nemáte začo. akože... Ďakujeme. No to už viac kokosky to už nejde, kámo. Inak kebyže nasadneš do Bavoraku a čoferuješ preč bez blinkru, to by si bol už iba väčší a čo? Ďakujeme. A nie. Ďakujeme. Zažitky ďalšie naše budete počuť na Patreon.com na, patreon. na patreon. nebezpečný Chodite obsah. Tam. Tam to žije, tam sa to deje. Tam je aj naozaj sná časť tohto podcastu. Nie takéto... aj toto je naozaj sná. E, e, čajček je to vždy taký. E, prečo to váš čajček? Niekedy je to dobré. Niekedy... Minulé nebola čajček. Minulé bol čajček, emócie. Frank dostal vynadané od ľudí. Ty vole, za to, za to, že... Len... Za to KHL, čože nepatrí ku športu, tam aj mu vypičovali ľudia, mne že, sa páči, mne sa páči, že, že na inteligenta veľ, veľmi prostý názor. Mne, mne, mne sa páči, že len potvrdili tú moju pointu, že proste politika v športe robí konfrontáciu a nemala, nepatrí tam, takže... Keby si to takto povedal? Je, je to len o tom, že vlastne celé tieto komentáre by sa presunuli na štadión a to ja nechcem, ja tam ani potom chodiť nebudem. Ďakujem. Tak, presne, nerobte Bo Frank chodí pravidelne na zápasy, hokej, futbal, permanentne. Ale nehovor, nevieš, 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 nevieš. Ja že vychodí, nevieš, on chodí on stavkovať, nevieš. on vieš, chodí na dosti, aj ten klobúk má. Čo sa ich týka, tak hlad. to môže byť ten kok, čo im ruky podáva pre tým, jak idú hrať. Ten, nevedia, ne. oni nevedia vôbec nič. Ináč, Čo si Marcel Merčiak? Teraz to nechaj to ticha. Ja si to kok neválam.. <laughs> <laughs> Drahý človek, ďakujeme ti, práve si dopozeral alebo dopočúval zadarmo pol hodinku pre plebs z nebezpečného obsahu. Ak nechceš byť plebs, môžeš ísť na... patreon.com, hlavne na nebezpečný obsah, kde každý týždeň nájdeš nové a nové epizódy. Dve hodiny, len tak. Ne? Ja, už si to čakal. Čakal som to. Kultusdar. Kultusdar, ča, ča, ča.